Pred viac ako rokom sme sa rozhodli predať tento náš byt. Avšak byt sa nám nedarilo v priebehu celého roka predať, tak sme mali dilemu, že čo teraz. A nedalo sa to predať. A niektorí nám aj povedali, že je to nepredajné. Ale pán Kavoň povedal, že nebojte sa, tento byt predáme, tomu verte. A my sme tomu uverili. A skutočnosť je teraz tu. Priebeh spolupráce bol úplne diametrálne odlišný ako predchádzajúci makléri, ktorí nám ten náš byt predávali. Pán Kavoň bol s nami neustále v spojení, informoval nás. Pán Kavoň sa o všetko postaral, sme nadmieru spokojní. Vy, keď ste prišli, tak ste boli takí presvedčení. Áno, že sa to dá. Že sa to dá aj predať. Fotografie, ktoré boli urobené, boli na vysokej odbornej úrovni, neporovnateľné s tými, ktoré sa robili predtým. Myslím, že aj toto prispelo k tomu, že sa byt predal. Zároveň aj to aranžmá celého toho bytu urobili tak, že bol to byt úplne iný a myslím si, že aj to urobilo svoje pri tom predaji. Myslím, že pán Kavoň svojou odbornosťou predčil všetkých tých, ktorí predtým to predávali. Rozhodne by som pána Kavoňa odporučil aj ostatným. No presvedčili ste nás, pán Kavoň, že byt ide predať a sme veľmi radi a sme vďační, že ste to zrealizovali a postarali ste sa o naše nové bývanie. Ďakujeme.